Muránsky hrad je jednou z najnavštevovanejších a najznámejších lokalít Muránskej planiny. Hrad sa nachádza na Brale Cigánka uprostred národnej prírodnej rezervácie rovnakého mena. Práve vzhľadom na atraktivity tohto územia bol už v roku 1983 vybudovaný náučný chodník z Veľkej Lúky až k Muránskému hradu. Chodník bol v roku 2000 komplexne zrekonštruovaný. Náučný chodník má dĺžku 6,5 km a celkové prevýšenie až 530 metrov. Chodník umožňuje oboznámiť sa s krásami prírody Muránskej planiny, s históriou Muránskeho hradu a obce Muráň, ako aj s históriou a súčasnosťou chovu koní muránskeho typu na Veľkej Lúke. Náučný chodník má dĺžku 6,5 km a celkové prevýšenie až 530 metrov. Chodník umožňuje oboznámiť sa s krásami prírody Muránskej planiny, s históriou Muránskeho hradu a obce Muráň, ako aj s históriou a súčasnosťou chovu koní muránskeho typu na Veľkej Lúke. Muránsky hrad patrí rozlohou 360x96 metrov a nadmorskou výškou 938 metrov nad morom medzi najväčšie a najvyššie položené hrady na Slovensku. Jeho meno súvisí s osídlením Gemera v 10. storočí a má staroslovanský pôvod. Archeologické nálezy nám dokladujú osídlenie už v dobe bronzovej kiatickou kultúrou. Súvislé osídlenie je však spojené až so vznikom samotného hradu Muráň. Písomne sa hrad prvýkrát spomína v roku 1271, kedy ho Štefan V daroval krajinskému sudcovi Mikulášovi Gunicovi. Hrad pravdepodobne stavali Bebekovci v druhej polovici 13. storočia po tatárskom vpáde. Z tohoto obdobia pochádza aj gotické múrivo hradu. V 15. storočí sa hradu zmocnil Ján Jiskra, ktorý hrad dal opevniť. V roku 1461 bol Jiskra porazený a Muráň sa stáva kráľovským majetkom. Kráľ Matej Korvín ho daroval Štefanovi Zápolskému ako odmenu za pomoc pri likvidácii bratríkov. Od tohto obdobia hrad prekonával viaceré stavebné zmeny. Neskôr bol hrad zverený do správy Mateja Baša. Bašo sa smutne preslávil ako lúpežný rytier, ktorý so svojou družinou prepadával okolie a lúpil v okolitých dedinách. Bašovi sa pripisuje aj vylúpenie kláštora Lapis Refugii v Slovenskom raji. Rovnako sa mu pripisuje aj razenie falošných mincí. Na rokovaní uhorského snemu v roku 1548 sa prijali zákony, na základe ktorých sa malo s lúpežnými rytiermi skoncovať. V roku 1549 hrad dobíjajú cisárske vojská pod vedením Mikuláša zo Salmu. Matej Bašo sa pokúsil o útek, pri Telgárte bol však dolapený a na hrade popravený. Po porážke Mateja Baša sa hrad ocitá v rukách kráľa Ferdinanda pod vedením viacerých správcov. Uhorská šľachta sa snažila majetky zo správy cudzincov získať a tak 12.12.1609 Tomáš Sečiansky, hlavný župan Gemera, hrad kúpil za 100 000 zlatých. 4.6.1617 ponechal panstvo ctižiadostivému synovi Jurajovi. Juraj sa preslávil ako účastník stavovských povstaní po boku Bočkaja a Betlena. Juraj mal s manželkou Máriou Druget, dcérou hlavného župana Zemplínskej stolice, 9 detí, z ktorých sa najviac preslávila najstaršia dcéra Mária, neskôr nazvaná Muránska Venuša. Potom, ako bol Juraj v roku 1625 zavraždený, manželka Mária, ktorá bola protestantkou, napísala list do Viedne panovníkovi Ferdinandovi II. O svojej lojalite a v roku 1626 mu musela zložiť sľub vernosti.
Po jej smrti v roku 1643 hrad zdedili jej céry. Najstaršia Mária sa ešte počas života matky vydala za Štefana Bethlena a odišla s ním do Sedmohradska. Po smrti manžela v roku 1634 sa vydala za sedmohradského šlachtica Štefana Kuna, no s ním sa rozviedla. Počas jej pôsobenia v Sedmohradsku panoval na Muránskom hrade manžel jej mladšej sestry Evy, gróf Štefan Ileš-Házy. Ako prívrženec Juraja Rákociho sa snažil hrad získať pre seba. Mária však bola naklonená kráľovi. Po zoznámení s filiakovským kapitánom Františkom Vesélením, hlavným kapitánom hornouhorských vojsk a neskorším palatínom, sa jej podarilo hradu zmocniť. V tejto dobe nastáva zlatý vek hradu Muráň. Sprevádzajú ho rozsiahle stavebné úpravy barokového charakteru. V roku 1666 František pripravoval sprisahanie proti novému cisárovi Leopoldovi s cieľom zvrhnúť vládu Habsburgovcov. Akcia bola v roku 1669 prezradená a sprisahanci popravení. František pred potupnou popravou unikol len vďaka smrti v roku 1667. Leopold I proti Muránskemu hradu vyslal vojsko pod vedením Karola Lotrinského. Hrad bol dobitý 6.8.1670. Mária bola uväznená a neskôr dopravená do Bratislavy. Zomiera 18.6.1679, čím zhasína hviezda Muránskeho hradu. V roku 1702 bol hrad silno poškodený požiarom. Neskôr hrad ešte obsadil František Rákoci a v roku 1709 ho daroval generálovi Mikulášovi Berčénimu. Karol VI v roku 1720 s väčšným právom daroval hrad Štefanovi Kohárimu. Hrad však postihol ďalší požiar a pustol. Anton Kohári ako posledný z rodu nemal syna, a tak sa jeho jediná dcéra Mária Antónia vydala v roku 1816 za Ferdinanda Juraja Coburga, čím sa tento rod zo Sachen-Coburgaty stal posledným šlachtickým majiteľom hradu a okolitých panstiev. Na hrad Muráň sa vám ísť oplatí. Patrí naozaj ku skvostom slovenského raja a najväčším a najvyššie položeným hradom na Slovensku s veľmi zaujímavou históriou. Škoda, že hrad je neprimerane ku svojej histórii spustnutý a jeho okolie trocha zanedbané. Dobové zobrazenia a historické rytiny hradu dokazujú, že hrad Muráň svoj majestát naozaj mal. Na mieste, kde stal hrad, ktorý písal dejiny Gemera, sú už len zrúcaniny a príbeh vo fantázii ľudí a jeho veľkolepej histórii. Miesto, ktoré miloval jeho posledný majiteľ, gróf Coburg, by si však rekonštrukciu naozaj zaslúžilo, hoci pohľad z jeho výšky na Muránsku planinu je naozaj nádherný.